Pekná, pekná, ide sa! Odmaj do! No! Prvej, buchni! Ježiš! Dobrý, je to možné, to. Musí byť bol, toto. Minulý týždeň som išiel a tak ani dvaja stáli s nejakou babu na chodníku. Išiel som domov volať, čo a pak mi ukazuje, že nemám zapnuté svetlo. Si myslím, reku, namiesto toho, čo sa máš venovať, čo sa trájí, alebo babu tam máš, tak si šmáš. Marcelová lopta. Ja presne na ruky. Kedy z druhého ruky? Čo sa nedá, hento? Čak to rovno nad hlavu. A ruky čo nezvíš? V tej rýchlosti a v ten moment, keď to bolo. Nebola taká. To nebol meter a pol, tak bol skoro hen. No išlo 5 cm nad hlavu. Hej, to mám predlžiť. Dobre, sám si. Hore, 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 daj! Netrifluj! Ekre, a vystrel! Je tam, je! Výborné, výborné, Braňo! Ale on je to... Dobre, Šimón, super! Šimón, výborné. Dobre, Šimón! To moje strýco asi, ne? Čo ty? Čo ty? Čo Ty si dobrá bola. Ja si dá hostel. Akurát som chodil. Dobrá partia, sa to zaslúži. Dobre, Šimo, to je ono. Murát. Bážej. To je ono. Traf. Ešte raz. Ale nemá kemu. Čo mávaš ty? Dobol. Dobol v obsa ide. Jano, chcete rýchlo rozohrať, strátia loptu a on v podstate im to pomôže znova získať tú. Choď Majdo. Ťahaj, ťahaj. Joško. To nemôžeš prehrať. Výborné. Ide sám. Ešte si potáhni, skúš ho spraviť. Výborná lopta. Je tam. Faul. No. Čo je? Čo je? Čo je? Čo si to zbláznil? To čo píš? Ježišmaria. Na loptu. Ja sa radšej nekúkam. Je tam. Poď sa hraje, poď si pre loptu. Dlhá. Takto nejak rukom. Stačí, Jaro, stačí. Jaro, nechoď ďalej. A je ono, Mišo. Súl si ho prevdaj. Teraz mu ho daj. Odmaj do sa! Naravo! Nezastavuj! Naravo! To je ono, to je ono! Teraz je Šimo! Teraz center. Center. Dobre, Majdo. Nevadí, dobre, dobre. Už by si zastavoval pak na brázi. Nevidím. Hej, rup. Čo ty stále? Jare, to píska proti nám ešte. Dotal už, lebo všetky sú tady. Ištán, robře! Keď môka, že rozhodca napísal, tu musí počkať, až mi dá pokyn. Je po minus počkať, dokiaľ mu nedá pokyn. Tak Mišo, daj gol teraz aspoň. Skôr, jak mu dal pokyn. A za to mu dal žltú kartu. Mišo, nabehni a priamo. Ja som to ešte nevidel síce. Bomba! Na to žltú kartu. Skús to sa. Teraz, rihaj! Skús to, ječo. A ideš! Dobro. Ježiš, tak keby prešlo. To je malo dobrý skôr. Opačne! Čo je? Opačne! Veď to išlo od múru! Od múru ne, ale od hráča Bíle. Poďaro, poďaro! Lepší ako on. Roh! Roh! Oh,
Výborné. Dobre, Jaro. Podpalo, podpalo. Výborná. Ruka! Neboj sa. Ale jak si mu to dal? Podbraňu, podbraňu. Čo robíš? Hej, čo robíš? Ista. Ista. Chodíš, chodíš. Chodíš, chodíš. Čo ty tam mala s rukami a Kristus na hlavu? Nikovorová. Vítam. Pálo. Je! Výborné! Ja som myslel, že ide cez. A to je som stalo, no. No, je tam. To je taký klam tam. Dobrá, Blažej, výborná. Jak letela hovorí, že je tam. Ale bolo odtiaľ to vidia, kto ide pánom na hlavu. Marcel obrany, poďme, hráme! Hrajeme! Výborné chalani! Hrajeme, dole! Martin! Martin, Remi. Pozor, Peťku! Hej! Mišo! Dobudme! Organizujte to tam, Michal! Michal urobí, že by nevíčo sa. Tlačo, tlačo von! Ven! Tojo, ide Beru! Dobrá! Ešte! Pindo, do prdele, celá ľavá strana voľná. Ale na čo tam Marcel išiel? Tuto. Nechce dať, že bolo vse, toto určite bolo vse. Možno aj nebol v momente prihrať. Od táto prihrať sa išla. No ale vidíte, nedá sa ti to. Hlava. Ja by som tam mal paleko, pán Hlaváka. Hlava, pozdravne. Dobre, ja som mu to išlo rovno dovolať. Hlavne teraz je na 3-2. Vaj dozadu. Odkrokuj to. Počúvaš, ak sú 6 metrov! Jak neráš? To je 9 metrov! No, to je 9 metrov, len to kukliča. Ty debil! 5 metrov sú len iné. Dúkaj. Hej! Posunul sa, preto. Kartu, samozrejme. Samozrejme. Sú blízko a ešte vybejne oproci. Správne sú sa. Výborné. Čúte na ťapka. Ovláda. Takto karty vy asi ovládať. Odkrokuj to! Odkrokuj to! Však ale poď sa. To bolo dobre od veci. Počať. Naproti ju. Prečo to neodkrokuje? Je tam! Tichu! Vytahuj! Nevytahuj! Nevytahuj!